legitimizácie sa uvádza toto. Je treba mať na zreteli vývoj vo východnej Európe na jeseň roku 1989, ktorý by nemohol prebehnúť bez súhlasného postoja oboch veľmocenských zložiek. Otázka priamej intervencie do vývoja týchto krajín, teda socialistických, vrátane samotného pôsobenia v udalostiach 17. novembra 1989 v Československu je však záležitosťou dôkladnejšieho objasňovania našej minulosti a skutočného vplyvu, aký predovšetkým sovietská strana v našej krajine uskutočňovala. Rozhodujúci tlak na zmenu režimu v Československu teda s najväčšou pravdepodobnosťou prichádza nie zvnútra československej spoločnosti, ale zvonku, zo zahraničia. Vývojom zaskočené stranické vedenie sa len snažilo dopátrať príčin tak rozsiahleho pobúrenia obyvateľstva, pretože informácie poskytované Zborom národnej bezpečnosti neboli pravdivé, ale nepravdivé a skreslené. Bolo ale neskoro. Na zasadnutí ústredného výboru Komunistickej strany Československa dňa 24. novembra 1989 rezignovalo celé predsedníctvo na čele s Milošom Jakešom. KSČ rezignovala na svoju vedúcu úlohu, formálne zakotvenú v Československej ústave od roku 1960. 27. novembra 1989 úspešne prebehol dvojhodinový generálny štrajk vyhlásený občianskym fórom, ktorého hlavným požiadavkom bol odchod neschopných vedúcich politikov, záruky občianskych slobôd a potrestanie vinníkov policajnej zvôle. 3. decembra menoval Gustav Husák novú vládu a v zápätí oznámil svoju rezignáciu. 9. decembra došlo k menovaniu vlády tzv. Národného porozumenia v čele s Marianom Čalfom. 28.12. došlo k rekonštrukcii federálneho zhromaždenia s Alexandrom Dubčekom v čele a už 29.12. zvolilo Václava Havla prezidentom. Časť predstaviteľov Komunistickej strany Československa nakoniec prepadla na jednej viere, že postupná a dobrovoľná demontáž systému zabráni excesom a umožní im zachovať si svoje postavenie. Niektorí z nich zrejme žili v predstave, že socializmus a kapitalizmus už nie sú moderné rozlišovacie termíny a že za socializmus je možné považovať i sociálne spravodlivejší kapitalizmus švédskeho typu. Robotnícka trieda sledovala proces vzniku novej privilegovanej triedy vlastníkov a kladenie základov kapitalistického režimu s nemým úžasom. Vážené súdružky, vážení súdruhovia, Komunistická strana Československa a jej územná organizácia Komunistická strana Slovenska odovzdala v roku 1989 moc buržázii a odovzdala ju bez boja. Umožnila tým reštauráciu kapitalizmu, obnovenie pomerov, aké u nás vládli v medzivojnovom období. Táto prehra, nechcem hovoriť zrada, pretože termidor socialistického spoločenstva vo východnej Európe nenastalo v Československu, ale v Sovietskom zväze, musí byť odčinená vybojovaním socializmu v nových historických podmienkach. Ďakujem.